Po remíze s Bohemkou jedeme v sobotu do Brna. Vítejte u Bolka TV. V sobotu jsme chtěli 3 body, ale bohužel musíme být rádi za bod. Napravit plný bodový zisk tak musíme v Brně. Tak ja si myslím, že Bohemka hrala veľmi dobrý futbal, čo nám nevyhovovalo, nalezli na nás a mali sme s tým veľké problémy. Aj keď sme sa dostali na ich polku, ale nedotiahli sme to do vápna, proste neboli sme aktívni. No tak z lavičky to vyzeralo úplne podľa mňa zmyselný faul, ale vďaka mimo sme aspoň bod zachránili. Brno porazilo Jablonec a nám se na Moravě moc nedaří. Tak ja som to videl iba zo strihu, ale celkovo, čo aj ja som hral v Brne, tam Brno je doma veľmi silné a aj pre nás to nebude veľmi ľahký zápas, čo každý bude. Proti Bohemce jsme si nevypracovali moc brankových příležitostí. Jak na to v Brně? Tak ja si myslím, že určite taký dôraznejší, aby sme boli v tom vápne a hlavne, aby sme tam dostali míče. Na koho si budeme muset dát pozor? Tak najväčšia sila asi teraz, keď Řezníček tam není, tak je ten Tašči a Šíru, čo podľa mňa sú veľmi dobrí hráči a stred za Loji zavadil Polák, im si myslím, že dávajú veľmi dobré lopty, takže hlavne na nich 4 asi. Brno Boleslav už v sobotu od 17 hodin. Utkání sledujte na našich sociálních sítích.